už preskákal, máme sportovný šakal, to ľuďom selektor. Chlapci, buďte zima už prima, ale pozor, si ma prohlíži. Okrem hlavného hudobného programu prebieha aj sprievodný program Ekofestu. Jeho súčasťou sú premietania filmov, vernisáže, besedy na rôzne environmentálne témy a problémy, ako aj prezentácie rôznych ochranárskych združení. Výťažok je každý rok venovaný na zveladenie životného prostredia v meste. Doposiaľ sa vďaka tomu podarilo vysadiť 20 odrastených stromov na trnavských sídliskách a viac ako 200 kríkov ruží. Výťažok z tohto roku sme sa hodli venovať na zveladenie botanickej záhrady.